Kamaráti, kamarátky, toto je domáca ambulancia doktora Mundyho a chodia sem si poradu aj po otázky, ja si sem chodím. Takže, David, čo je to žiarlivosť? Žiarlivosť je, keď... Neviem, čo je žiarlivosť. No, žiarlivosť je, keď vám čaja bez dôvodu žiarli, že ste išli s inou čajom. No, presne toto sa dostávame k pointe veci. Čiže kamaráti, tie čaje by mali byť rádi, že majú muža, ktorého všetky iné ženy chcú. A nemali by žiarli, lebo tá, čo žiarli, ide skla von. A v mojej posteli je miesto pre veľa žien a moje ramena dokážu objať dve ženy naraz. Čiže na čo žiarlivosť? Ja som to zmestil. Čo to je za blbosť tá žiarlivosť, kamaráti? Takže kamarátky, keď chcete mať kvalitné, jak sa hovorí, kvalitný genetický materiál, nemôžete žiarliť, lebo čo sa vám stane? Vám neostane na žiaden. Presne, vám nezostane. Čiže pointa je, treba, jak sa hovorí, muža dobre zaujať, neže? A jak sa hovorí, dobre sa o neho postarať, tak aby sám chodil jak včielky na medík. Ondrej, povedz nám, akú ty si ženu hľadaš? Ja takú, čo keď ma vyťaží, tá dá celý vyťažok na charitu. Takú chcem aj ja. Takže kamaráti, kamarátky, teraz viete, čo fičí a my vás, jak sa hovorí, vítame týmto, vyťažte nás. A no need for jealousy. Yo.